Vitajte v novej aplikácii mBank. Do aplikácie sa môžete rýchlo prihlásiť pomocou svojho PINu, ktorý si nastavíte v internet bankingu. Už ste si ju stiahli? Skvelé! Pomôžeme vám s nastaveniami. Inštalácia najnovšej verzie aplikácie vyžaduje, aby ste mali k dispozícii počítač a mohli sa prihlásiť do internet bankingu. V priebehu tohto procesu nastavíte svoj mobilný telefón pre platobné služby a zvolíte si PIN. Najprv si aplikáciu stiahnite a nainštalujte. Potom sa na svojom počítači prihláste do internet bankingu mBank. Postupujte podľa inštrukcií na obrazovke telefónu. V internet bankingu zvoľte nastavenia a v nasledujúcom kroku kliknite na tlačidlo Prístup do banky. Kliknite na odkaz Mobilné zariadenie. Zvoľte názov svojho mobilného zariadenia v rozsahu 1 až 20 znakov. Na telefón vám príde SMS s jednorazovým heslom. Zadajte toto heslo do políčka SMS kód v internet bankingu. Na obrazovke počítača sa vám následne zobrazí jednorazový číselný kód. Upozorňujeme, že tento kód je platný iba 15 minút. Kód zadajte do svojho mobilného zariadenia a vložte telefónne číslo mobilného telefónu, ktorý máte zaregistrovaný k svojmu účtu v mBank. V nasledujúcom kroku si zvoľte PIN v rozsahu 5 až 8 číslic, pre kontrolu napíšte ten istý PIN ešte raz a potvrďte. Od tejto chvíle je vaše mobilné zariadenie nastavené pre platobné služby. Limit transakcií pre všetky mobilné zariadenia je 3 transakcie denne v celkovej hodnote 50 eur. Ak chcete nastavenia zmeniť, prihláste sa do internet bankingu prostredníctvom počítača a v sekcii Nastavenia Bezpečnosť kliknite na tlačidlo Limity a autorizácie. Zadajte novú sumu a počet transakcií, ktoré chcete denne povoliť. Na posielanie platieb z mobilného zariadenia budete potrebovať PIN, ktorý ste si určili pri nastavovaní mobilnej aplikácie. Týmto PINom budete autorizovať všetky odchádzajúce transakcie. Mobilná aplikácia mBank vám ponúka veľa možností. Stiahnite si ju práve teraz a majte svoju banku kedykoľvek po ruke. Táto aplikácia je dostupná pre Android a zariadenia so systémom iOS.